Zvolal som túto poradu, aby sme si prečítali, čo je na tých listoch, ktoré sme našli. Čítaj! 12. septembra. Do rána som na brigáde, ale myslím na to, čo majstrujem vo svojej dielni. Bojím sa, že niekto nájde moju skrýšu a objaví plány môjho vynálezu. Musíme ísť do stínadiel a tú skrýšu nájsť, aby sme našli ten vynález. Ale viete, čo to znamená? Kde by to mohlo byť? Tam to je! Sú tie rýchle šípy. Už sú tu zas. Nemôžeme ich tentokrát nechať ujsť. Už ich máme! Konečne! Kde by to asi tak mohlo? Predstavte si, že tu pracoval Jan Tleskáč. Aha, čo je tu? Ukáž. Nič tam nie. Nevadí. Musíme ísť touto cestou. A musíme hlavne vypnúť svetla. Nechceme predsa, aby nás objavili von. A hlavne ticho, na druhej strane sú vontovia. Ale nevieme, čo tam na druhej strane je. Musíme byť odvážni. Gracias.